Aj dnes prichádzame a prechádzame skúškou zvrchovanosti a ochrany našich národnoštátnych záujmov. Ak odmietame podporiť ďalší sankčný balík proti Ruskej federácii, pokiaľ nebudeme poznať odpovede, kto a ako nás bude chrániť a kompenzovať pri škodách, ktoré budú Slovensku spôsobené ideologickým návrhom Európskej komisie zastaviť od 1. januára 2028 akékoľvek dodávky ruského plynu. Už sme si zvykli. Naopak musíme očakávať, že tento blok podporí a bude priamo organizovať trestné výpravy z Európskeho parlamentu alebo teraz z Rady Európy či Európskej komisie proti súčasnej vláde za to, že máme iný názor na vojnu, že chceme mier, že chceme do ústavy zakotviť zdravý rozum, že bojujeme za to, aby naše domácnosti a podniky neplatili kvôli škodlivým ideologickým rozhodnutiam iracionálne vysoké ceny za energie. Slovensko chce byť suverénne a svojprávne. A my si musíme odpovedať, či sme pripravení tento súboj zvládnuť. Ja som pripravený tento súboj zvládnuť.